Cintoríny v mestách a obciach ovládli spomienky na zosnulých. Rimavsko-sobotská samospráva plánuje zriadiť cintorín pre zvieratá. Výsledky súťaže o detské ihrisko potešili a sklamali zároveň. Výluka vlakovej dopravy. Miaťanky, vaďme niekbe, úralku dúl mindeneken, szentetessék meg szent neved. Íg is föld imádjon tégedet. Medzi dôležité jesenné dni v každej rodine patria prvé dva dni mesiaca november. Už niekoľko týždňov predtým sa obchody i tržnice v každom meste zaplnia množstvom živých i umelých kvetov, vencov a kahancov rôznych tvarov, farieb i veľkostí. Na Sviatok všetkých svätých a pamiatku zosnulých sa chystajú všetci. Náročné je i cestovanie, príprave hrobov v cintorínoch sa venujú v rôznych rodinách rôzne. Záleží to aj od viery, aj od toho, ako si to v dnešnej ťažkej dobe môžu ľudia dovoliť. Niekde je to pompéznejšie, najmä na menších dedinách, sem tam sa tiež nájdú hroby zabudnuté a spustnuté. Vo Firakovskom cintoríne sa zvýšil pracovný ruch aktivačných pracovníkov, svoju dobrovoľnú povinnosť si splnili aj skauti, ktorí sa postarali o niektoré hroby a centrálne miesto tzv. Veľký kríž. Patričné prípravy čakali aj na bratov Františkánov v rímskokatolíckom kostole. Máme Sviatok všetkých svätých a o deň neskôr slavíme pamiatku zosnulých. Je dobré si vysvetliť alebo všímať si rozdiely medzi týmito dvoma dňami, pretože najprv slavíme Sviatok všetkých svätých a na druhý deň si spomíname na všetkých verných zosnulých. Rozdiel medzi týmito dvoma dňami by som povedal tak jednoducho, že jeden deň sa modlíme k svätým a druhý deň sa modlíme za zosnulých. Čiže svätí už nepotrebujú naše modlitby, ale môžu nám pomôcť v našich modlitbách, ak sa modlíme za tých, ktorí ešte tie modlitby potrebujú. Veľmi potrebné počas týchto sviatkov je modliť sa. Takže ak ideme na ten cintorín a zapalíme sviečku alebo položíme ten veniec, aby sme nezabudali na to, že je potrebné tam priložiť modlitbu, alebo v prvom rade by som povedal, že najprv sa pomodliť a potom si všíma tie ostatné veci. Svojej úlohy sa každoročne ujímajú aj členky spolkov Ruženec a Ježišovo srdce. Templomunkban működik a Rózsafüzér Társulat, a Ferenc és Harmadrend. V našom kostole pôsobia spolky, ktoré celý prvý novembrový týždeň chodia do cintorína modliť sa za našich zosnulých, blízkych aj za bývalých kňazov, kantorov, známe osobnosti aj padlých hrdinov. Tradične sa modlievame aj pri Veľkom kríži. Postaráme sa aj o výzdobu kostola. Nuž teda veľkolepé či skromné spomínanie má aj tak jednu vec spoločnú. Nad posledným miestom odpočinku našich predkov, milovaných osôb i vzdialenejších príbuzných sa dokážeme uprostred každodenného zhonu zastaviť na desiatky minút či hodinu, hľadáme ticho a pokoru. A tá pomaly pod rúškom večera, za vône a mihotu tisícok plamienkov, v záplave farieb a vône kvetov prichádza. Aj mesto v meste sa ponára do smutnokrásnej noci. Cítiť len tichučký blkot sviecí a pokoj duší. Rimavsko-sobotská samospráva plánuje v meste zriadiť cintorín pre zvieratá. Obyvatelia Rimavskej Soboty tam budú môcť dôstojne a bez problémov pochovať svoje obľúbené spoločenské zviera. Vedenie mesta momentálne zisťuje lokalitu, kde by cintorín pre zvieratá mohol byť umiestnený. Zatiaľ sme robili takú záležitosť, že sme požiadali občanov, aby nám do konca decembra tohto roku podali svoje podnety, svoje návrhy, kde by tento cintorín mohol byť. Ako náhle budeme mať tieto zistenia od občanov, potom pristúpime k tomu, aby sme určili lokalitu a samozrejme, že aby sme to aj finančne zabezpečili. Uhynuté zvieratá obyvatelia nemôžu zakopávať hocikde. Zákon to nedovoľuje. Majitelia si ich väčšinou pochovávajú na svojich pozemkoch. Zatiaľ si vytvárali také tzv. Súkromné cintoríny, hocikde aj v záhradkách a vôbec na územiach mesta. A my chceme, aby to bolo sústredené na jednom mieste. Samozrejme, že k tomu bude nutné, aby sme všetky
potrebné dokumenty k tomu aj zadovážili. Len zatiaľ chceme vedieť, že aký je záujem občanov. Ja poznám mnohých občanov, ktorí si pochovávajú takéto uhynuté zvieratá vo svojich záhradách, čo nie, podľa nás nie je dobré, a za to sme vystúpili k takémuto kroku. Podľa slov prednostu má aj mesto vytipované lokality, kde by cintorín mohli zriadiť. Všetko však chcú nechať na voľbu občanov. Takmer pred 2 mesiacmi sme vám priniesli krátky príspevok o zaujímavej akcii vo Filakove a v iných slovenských mestách. Poradkyne zahraničnej kozmetickej firmy Oriflame, čo sa už roky etabluje na Slovensku, oslovovali verejnosť, aby spoločnými silami zabojovali o jedno z 3 detských ihrísk, ktoré najúspešnejším mestám táto firma venuje. Tie boli podľa počtu obyvateľov rozdelené na 3 kategórie, malé, stredné a veľké mestá, a zo 138 miest Slovenskej republiky sa ich celkom zapojilo 99. Filakovo patrilo do 2. kategórie stredných miest s počtom obyvateľov od 10 000 do 19 999 obyvateľov. Naša pobočka Oriflame bola otvorená v roku 2004 ako 67. pobočka v tejto švédskej kozmetickej a wellness firmy na Slovensku. Poskytujeme vlastne objednávkový servis, reklamačný servis, poradenstvo kozmetické, informácie pre tých, ktorí si chcú zarobiť alebo s nami spolupracovať, a rôzne školenia pre záujemcov. A zapájame sa taktiež do projektov, ktoré sú organizované firmou Oriflame. Určite si naši občania pamätajú napríklad zbieranie otlačkov pier od dievčeniec a žien po meste, kedy sme vlastne vyhrali počtom týchto otlačkov Guinnessov rekord. Naposledy sme sa zapojili do projektu Ihrisko pre naše mesto, kedy sme mohli získať ihrisko v hodnote 6 000 eur pre Filakovo. Boli sme veľmi blízko, boli sme na prvom mieste v našom stredoslovenskom regióne. Bohužiaľ, o niekoľko maličko hlasov nás predbehol Svidník z východoslovenského regiónu. Ľudia boli ochotní, milí, prívetiví, takmer všetci, za čo im pekne ďakujeme. Členky takisto boli vlastne za svoju prácu aj odmenené malými darčekmi, a pokúšali sme sa vlastne zbierať tieto podpisy aj v školách, inštitúciách, pred Teskom, taktiež potom aj na hlavnej ulici vo Filakove. Princíp súťaže spočíval v percentuálnej účasti zapojených občanov k počtu obyvateľov. Podpisovať sa mohli 14. septembra od polnoci do polnoci všetci nad 15 rokov veku. Podpisové hárky však po uzávierke súťaže išli na oficiálnu notársku kontrolu do Bratislavy a pri celkovej účasti vyše 175 000 občanov mali notárky čo robiť, kým konečné výsledky prepočítali a overili. Z 25 zapojených miest druhej kategórii napokon Filakovo skončilo len na 2. mieste, keď nám na víťaza chýbalo len 0,68% hlasov, čo v prepočítaní znamená 72 hlasov. Tie sme vlastne aj mali, ale neboli notársky uznané, keďže neboli na podpisovom hárku vyplnené všetky potrebné údaje. Myslíte na to, ak sa aj vy zapojíte do nejakej podobnej akcie. Váš hlas môže rozhodnúť. Cestujúcich na železničnej trati Jesenské Brezno čaká prestupovanie z vlaku do autobusu. Od 5. novembra je v úseku z Rimavskej Soboty do Rimavskej Bane úplná výluka vlakovej dopravy kvôli rekonštrukcii železničnej trate. Pre cestujúcich je na tomto úseku zabezpečená náhradná autobusová doprava. Výluka vlakov je zatiaľ nahlásená do 5. decembra. Najväčšia škola vo Filakove je základná škola s vyučovacím jazykom maďarským na Mládežníckej ulici. Vyše 600 žiakov je rozdelených do 27 tried a okrem jednej 0. triedy nový školský rok priniesol veľké zmeny aj 44 žiačikom 2 prvých tried. Museli si zvyknúť na nový režim dňa, nové priestory i kamarátov, pribudli povinnosti a množstvo nových informácií. Po 2 mesiacoch sa už všetci cítia vo veľkej škole ako doma, a tak pre nich pripravili triedne učiteľky zaujímavý školský deň, keď sa na miesto učenia celý deň hrali. Zábavný 7-boj plný rôznych pohybových hier s veselými pomôckami vyskúšal ich šikovnosť a za odmenu si všetci domov odniesli krásnu medailu. Pasovali ich tak za riadnych žiakov svojej školy. Aj malým škôlkárom, ktorí sa prišli pozrieť na to, čo na nich o rok vo veľkej škole čaká, sa takýto netradičný deň veľmi páčil. Bývalú železničnú trať medzi Rimavskou Sobotou a Poltárom chce Banskobystrická župa zmeniť na cyklotrasu. Približne 30 km železnice je v súčasnosti bez využitia.
Banskobystrická župa už rokovala so železnicami o prevode pozemkov. V súčasnosti prebieha deliminačný proces. Ministerstvo dopravy má do konca marca budúceho roka predložiť návrh na prevod majetku a následne na to železnice celú trať prevedú za 1 euro do majetku Banskobystrického samosprávneho kraja. Župa plánuje na výstavbu cyklotrasy využiť aj eurofondy. Ak všetko pôjde podľa plánu, s prácami na ceste pre cyklistov začnú v roku 2015. Základná škola Jozefa Karmana v Lučenci prešla veľkou rekonštrukciou. Prebiehala postupne 2 roky a celkové náklady na opravu dosiahli sumu 130 000 eur. Na slávnostnom odovzdávaní zrekonštruovanej školy sa zúčastnila aj primátorka mesta a ďalší pozvaní hostia. Zároveň bola otvorená aj výstava fotografa Lászlóa Nagya. Riaditeľ školy Peter Čú sa spolu so svojimi pedagógmi najviac potešili, že okrem nových náterov stien sa podarilo vymeniť všetky sociálne zariadenia, modernou technikou a interaktívnymi tabuľami vybavili 6 odborných učební. V škole je výchovný jazyk maďarský a je spojená aj s materskou školou. Budova je majetkom reformovanej cirkvi. V súčasnosti základnú školu navštevuje takmer 170 detí v 10 triedach a tento rok mierne vzrástol najmä počet prvákov. Škola má aj družobné kontakty s 8 školami v 8 štátoch, kam pravidelne podnikajú pekné výlety pre svojich žiakov. Gemersko-Malohonské múzeum v Rimavskej Sobote sprístupnilo pre širokú verejnosť výstavu pod názvom Najkrajšie krmidlo. Výstava sa koná už po 6. krát a predstavuje návštevníkom krmidla, ktoré vyrobili v rámci súťaže žiaci 2. stupňa základných škôl a 8-ročných gymnázií z okresov Rimavská Sobota, Poltára, Revúca. Vystavených je 30 krmidiel, ktoré zhotovilo 29 detí z týchto škôl. Cieľom súťaže bolo primeť deti a žiakov k prikrmovaniu vtáctva, čo je jedným z najjednoduchších spôsobov, ako spoznať vtáky žijúce v okolí ľudských obydlí a tiež zároveň pomôcť týmto vtákom prežiť často kruté zimné podmienky. Vyrobené krmidla musia spĺňať rôzne kritériá. Odborná porota vybrala 5 najkrajších, ktoré počas otvorenia výstavy aj ocenili. V súťaži rozhodoval vzhľad, nápaditosť, použitý materiál a hlavne možnosť praktického využitia. Hlavne, aby potrava v ňom bola chránená pred vetrom a dažďom, teda aby nenamokla. Tiež je dobre, keď má nejaké krmidlo, nejaké malé bočnice, aby vietor nemohol odfúknuť to krmivo. Inak, čo sa materiálu týka, môže byť zhotovené z akéhokoľvek materiálu. Samozrejme, najčastejšie sú drevené, ale tiež sa môže použiť plast, alebo kov, alebo treba iné prírodné materiály ako trstina, alebo tiež papier, tráva, slama a podobne. Napríklad krmidlo na prvom mieste je zhotovené zo 4 druhov dreva, je použitý v ňom samorast. Je ozaj napadité, krásne a je vidno, že ten žiak aj s pomocou, že využil všetky vlastnosti toho materiálu, aby to krmidlo bolo funkčné a zároveň aj dobre zaujímavo vyzeralo. Výstavu najkrajších krmidiel si v Gemersko-Malohonskom múzeu v Rimavskej Sobote môžete pozrieť do 30. novembra. Pre Filakovčanov a futbalových fanúšikov FTC mala 1. novembrová nedeľa príjemný priebeh. Po upršanom týždni čakalo na vyše 300 divákov ideálne jesenné počasie a hoci to v prvom polčase až tak dobre nevyzeralo, napokon sa okrem slniečka usmievali i samotní hráči a funkcionári. Hral sa odložený a zároveň posledný zápas jesennej časti 4. ligy Juh proti Štiavnickým Baniam. S účinkovaním celého klubu som spokojný, nakoľko žiaci sú nám na prvých miestach. V doraste to trocha škrípe a u mužov je to pekné, dúfam, 6. miesto, ktoré sme si aj predsavzali nejakých tých 20 bodov, máme ich 19, cieľ sme splnili, tréner nám ostáva a ideme sa sústrediť na to, aby sme zimnú prípravu začali vlastne plnej, kompletne s tým, že nejakých 2-3 hráčov by sme chceli ešte do kádra zabudovať a hrať o tú, aby sme sa umiestnili do tej prvej peťky. Tí diváci sú preto, lebo tie výsledky sú o mnoho lepšie, ako to bolo minulý rok. Máme tie domáce zápasy, sme vlastne všetky vyhrali. Niečo sme doniesli aj zvonka. Ja si myslím, že je to preto, je tu lepší kolektív. Máme nového trénera, ktorý si myslím, že zapadol. Ja som s ním veľmi spokojný a dúfam, že to ostane s nami aj naďalej.
A tak po asi polročnom pôsobení na trénerskej stoličke Filiakovského Ačka môže zhodnotiť svoje plnenie predsavzatí aj skúsený coach, ktorý za našimi futbalistami pravidelne dochádza z Rimavskej Soboty. Dnešný zápas sme vedeli, že bude asi veľmi ťažký. Chýbal nám jeden kľúčový hráč. Zápas sa, ako sme videli, nevyvíjal podľa našich predstav. Prehrávali sme 1-0, ale mali sme určite viac hry. A v druhom polčase sme sa začali už jednoznačne presadzovať. Dali sme 2 góly, takže spokojnosť je na našej strane. Som rád, že toľko divákov prišlo dneska, odmenili našich chlapcov pekným potleskom. To sa mi veľmi páči. A čo sa týka tejto jesennej časti, a mužstvo som prevzal, dá sa povedať, som prišiel z 5. ligy, z Hajnáčky, kde sa mi celkom darilo. A s týmto mužstvom som veľmi spokojný, lebo je to mužstvo mladé a teší ma to, že Filakov sa uberá správnym smerom, že hrá s vlastnými odchovancami, čo je veľmi pozitívum do budúcnosti. Sú to 21-roční chalani, majú veľkú perspektívu, len im stále prizvukujem, že musia si viac veriť, aj keď sú mladí. Som prekvapený, že mesto a hlavne poslanci určite tohto mesta pomáhajú tomuto futbalu tým, že majú tu dobrú mládež, majú tu, dlhodobo im dobre hrajú žiaci, poznám toto mužstvo, trénoval som prvú lígu žiakov v Rimavskej Sobote, poznám zázemie, čiže som rád, že mestské zástupiteľstvo na čele s pánom primátorom pomáhajú tomuto klubu, lebo v dnešnej dobe vieme, že peniaze nie je dosť a som prekvapený, že je to tu pekne vybudované a fakt už len prilákať divákov a bude to veľmi dobre. Dobre? Nuž teda našich mladých športovcov čaká krátka asi dvojmesačná dovolenka od futbalu, ktorú mnohým z nich vyplní pravdepodobne mestská futsal liga. Už v druhej polovici januára ich čaká sústredenie a intenzívny tréning na jarnú časť súťaže. Chcel poďakovať všetkým funkcionárom, ktorí tohto roku pomáhali a pričinili sa o to, že chod FTC Filakov bol na takej úrovni, ja si myslím, že na dobrej úrovni. A taktiež chcem poďakovať vedeniu mesta, že nám vychádza v ústrety a tieto podmienky si vieme udržať a dúfam, že budú ešte lepšie. Takže vrajme ešte raz chcem poďakovať všetkým, ktorí tento rok pomáhali, funkcionárom, usporiadateľom, divákom, ktorí prišli. Tento rok naozaj máme rekord, aj proti Tachtom sme mali 1000 ľudí, dneska bola pekná návšteva. Vrajme ďakujem všetkým, ktorí prídu vonka v nedeľu na zápas. Ďakujem. Cintoríny v mestách a obciach ovládli spomienky na zosnulých. Rimavsko-sobotská samospráva plánuje zriadiť cintorín pre zvieratá. Výsledky súťaže o detské ihrisko potešili a sklamali zároveň. Výluka vlakovej dopravy. Prváčikovia Filiakovskej základnej školy mali slávnostný deň. Z nevyužitej železnice má byť cyklotrasa. Skončila rekonštrukcia základnej školy Karmana v Lučenci. 6. ročník výstavy Najkrajšie krmidlo. Filiakovskí futbalisti posledný zápas jesennej časti ligy zvládli výborne.